Dobrý deň prajem, vítam vás pri tomto videu, kde si povieme viac o investovaní pre mladých ľudí, pre ľudí, ktorí začali v práci, aktuálne si chcú tvoriť príjem, chcú si budovať a ako postupovať tak, aby to dalo hlavu, zmysel a petu. Rozprával som s viacerými mladými ľuďmi a mal som napríklad také prípady, že ozval sa mi jeden známy kamarát, potenciálny investor a vraví mi, že Jaro, ja som počul o jednej technologickej akcii, mám si do nej investovať? A ja mu hovorím, že stop. Hovorím, že táto technologická akcia už vyletela práve že nahor. Ty keď si chcel do nej investovať, tak mal si do nej investovať, keď bola dole za rozumnú cenu. Nie už teraz, keď vystrelila na svoje maxima. A hovorím mu potom, že dobre, poďme sa na to pozrieť ale globálne. A to prv, že OK, že aké máš napríklad rezervy? A mi hovorí, že no vieš čo, mal som pár tisíc eur, ale minul som ich, lebo trebalo pomôcť rodine, niečo sa stalo a tak ďalej a nemám pomaly nič. Pravím OK, ak by si chcel investovať jednoducho investovať, či už do akcií alebo čoho, tak akcie majú minimálny 7-ročný investičný horizont, ktorý by si mal dodržať. A čo by si spravil, ak by niečo ti vypadlo? Akože niečo by si potreboval súrne alebo tak. No však odpredal by som tie akcie a siahol by som do nich. Aha, a to je ten problém. Lebo jednoducho tie akcie môžu z krátkodobého hľadiska zakolísať. A zakolísa ti 20% firma a ty ho odpredáš v mínuse a budeš nespokojný. Firmy dlhodobo rastú okolo 8%, ale napríklad minulý rok 2022 sme tu zažili pokles a jednoducho nie je dobré myslieť na investovanie z krátkodobého hľadiska, ale z dlhodobého. Čiže hovorím mu, v prvom rade si vytvor rezervu 6-mesačných tvojich výdavkov aspoň. Keď máš výdavky, ja neviem, 1000 eur, tak na tvojom účte by si mal mať 6000 eur po ruke. Teraz mi povedzte úprimne, sledovatelia, že či by ste sa necítili aj vy komfortnejšie, keby máte aspoň na účte tých 6000 alebo proste 6-násobok vašich výdavkov a tak idete do investovania. Ja verím tomu a som pevne presvedčený o tom, že by ste sa cítili komfortnejšie a bolo by to pre vás lepšie a ľahšie by sa vám následne investovalo. Čiže prvá výhoda, prvá a moje odporúčanie, tvor si rezervu. V prvom rade, vypadne ti príjem na 6 do 6 mesiacov si nájdeš nejakú inú prácu. Žiješ pohodlne ďalej, môžeš ďalej aj investovať mesačne. Nesiahaš do investícií, čím v podstate nevybieraš po klese, ak idú investície nadol aj rok a pol, tak jednoducho ty prečkáš to obdobie, lebo siahaš do rezervy. A v podstate moja otázka ešte bola napríklad na jedného známeho, že príklad, máš 1000 eurový príjem, on mal zase inú situáciu, máš 1000 eurový príjem a 500 eur si napríklad minieš. A ty mi hovoríš, že chceš investovať napríklad 100 eur. Prečo si nejdeš investovať 500? A on, že no čo v prípade, ak by som mal nejaký extra výdavok? Ak máš extra výdavok, tak buď vieš o tom, čo ťa čaká a tým pádom si ten výdavok rozlož do mesiacov. Daj si teda, že máš vyššie výdavky a môžeš investovať len 200-300 napríklad. Alebo ak to je nečakaný výdavok, tak práve na to je tá rezerva, že siahaš do tej rezervy a čerpáš z toho nečakaného výdavku. Čiže prvá rada, hovorím pre teba, tvor si rezervu. Druhá rada, následne keď máš rezervu, investuj. Zameraj sa v prvom rade na ciele, rozlož si to, napríklad chcem si investovať na bývanie, lebo potrebujem 20%, lebo banka mi dá napríklad 80% hypotéku, ja potrebujem ale tých 20% mať. A druhá možnosť je, že vlastne chcem si odkladať dlhodobo. To či už na 10, 20, 30 rokov, to už je na tebe, ako rýchlo sa ti to podarí. Ale jednoducho chceš si budovať nejaký príjem a mať z toho zaujímavý kapitál, z ktorého následne budeš čerpať výnos a
a ten výnos bude zaujímavý, že proste z neho môžeš chodiť na dovolenky a jednoducho poberať pasívny príjem. Čiže odporúčam, moja druhá rada je zameraj sa na tie rozlosy, tie investičné ciele, napríklad na bývanie, na dôchodok alebo na nejaký predčasný príjem a takto. Rozlož si to. Tretia rada, máš v podstate dvoje možnosti. Buď sa oboznám sám s investovaním a hľadaj si proste informácie na internete alebo kdekoľvek chceš. Nejak sa v tom vzdelaj sám, aj na YouTube spustu videí, aj na nejaké investičné, sú určite investičné blogy, investičné stránky. Keď chceš do toho investovať čas, kľudne si to sleduj. Alebo si vyhľadaj odborníka na investície, ktorý sa tomu venuje. Napríklad ja mám licencie na to, aby som s klientmi riešil investičné zmluvy a jednoducho oslov poradcu, ktorý je ti akoby blízky tým, že robí, napríklad venuje sa odbornosti a takto. A druhá, no a potom vlastne to je tá tretia rada, že naštuduj si buď informácie sám, alebo oslov človeka, ktorý sa tomu venuje, ak sa ty proste tomu nestíhaš venovať, nechceš to riešiť, alebo chceš mať lepšie výnosy, nakoľko ten odborník, ten človek, ktorý sa tomu venuje roky, tak si niečo zažil na tom trhu. A napríklad ako ja, mne sa napríklad na určitých investíciách podarilo robiť 14% ročne, ale toto nesľubujem samozrejme klientom, ale očakávame okolo tých 7, 8, 9% dlhodobo na trhu podľa nejakej historickej výkonnosti a tak ďalej a určitých ukazovateľov. A posledná rada, teda štvrtá, je, že buď ľudský, buď maximálne úprimný k ľuďom okolo teba. Samozrejme, ak sa rozhodne, že si chceš investovať sám, je to úplne v poriadku, hľadaj si informácie sám, potom napríklad ani neoslovuj finančného poradcu, nerieš to s ním, sleduj si to sám. Je to v poriadku, je to tvoja slobodná voľba, OK, to je jedna možnosť. Druhá možnosť, že proste ti je niekto sympatický, nejaký finančný poradca, ktorý sa tomu venuje, vidíš, že odborne, že píše články, videá a tak ďalej, publikuje, alebo je to nejaký tvoj známy, to už je na tebe. Oslov jeho. Ak sa ti napríklad páči moja práca, tak pokojne oslov mňa. Ak máš takú situáciu, že chcel by si ja neviem, vypočuť aj jedného, aj druhého, aj tretieho, tak normálne to tým ľuďom povedz na rovinu. My sa ani nepohneváme, teda aspoň ja vôbec, ja to chápem, ale povedz to dopredu, že OK, že chcem si, ja neviem, porovnať možnosti na tom trhu, alebo chcem si vypočuť viaceré a podľa toho sa rozhodnem, že napríklad akého poradcu si vyberiem. Napríklad dneska mi jeden známy písal, alebo teda jeden pán, že chce si takto potom následne porovnať troch poradcov. Vravím, OK, ale ďakujem veľmi pekne za úprimnosť, že ste mi to povedali dopredu. Nikdy to nerobte štýlom, že oslovím jedného poradcu a ani mu nedám vedieť a odrazu idem ku inému a skáčem ako s prepáčením. Toto nerobte. Buďte prosím aj ku nám ľudsky, lebo ja si s človekom tvorím mu vzťah už od toho prvého stretnutia. Často mám s klientmi taký vzťah, že sme vlastne na nejakej v podstate na úrovni, že aj proste porozprávame aj o rodinných veciach, aj normálne však nie sme ľudia. Takže často sa z klientov stávajú priatelia do budúcna a samozrejme budovanie majetku s vami myslím dlhodobo. Čiže zhrniem to, v prvom rade vytvor rezervu, 6-mesačných výdavkov minimálne. V druhom rade určiť si ciele, napríklad na bývanie, na dlhodobé investovanie. Následne sa rozhodni proste, že či chceš sa v tom vzdelávať iba sám, alebo či chceš využiť služby poradcu. A po štvrté, len taká ľudská rada, buď k nám ľudský, buď otvorený, buď priamy,
a povedz na rovinu úprimne, ako to cítiš, alebo že či si chceš investovať sám, či si chceš investovať s niekým. A toto je takto celkovo odo mňa, aspoň tie prvé 2-3 kroky, keď dodržíš, tak uvidíš, že aj tebe sa bude oveľa ľahšie investovať, lebo budeš mať vytvorený budget peňazí a jednoducho, ako náhle máš na tú rezervu, tak vieš si úplne v pohode kľudne investovať a ťa to bude aj tešiť, lebo budeš vedieť, že si safe, budeš vedieť, že OK, tú rezervu mám, keby čokoľvek a popri tom si buduje majetok a budeš sa cítiť oveľa komfortnejšie. Ak sa ti toto video páčilo a dáva ti to hlavu, zmysel, petu, kľudne mi napíš, daj like alebo komentár, či ti to dáva zmysel a vidíme sa či už na LinkedIne alebo kľudne mi napíš aj do správy, ak máš nejakú k tomu otázku alebo celkovo k investovaniu, k hypotékám, k poisteniam, k pilierom, tak mi pokojne napíš a prajem ti ešte pekný deň.